Je tu ďalší diel série Turecký zjetým. Je tu prvá lekcia v kapitole Ablatív. Mačka z kuchyne prichádza. Mačka prichádza z kuchyne. Mutfakta, mutfaktana. Evden geliyoruz. Prichádzame z domu. Burada neden bekliyorsun? Tu prečo čakáš? Prečo tu čakáš? Otelden denizi görüyoruz. Z hotela vidíme more. Hotel den je ablatíve, hotel den a denizi je akuzatíve. Denis, denizi. Havalimanından geliyorsunuz. Prichádzame, nie zlú osobu som dal, prichádzate z letiska. Hastaneden nereye gidiyorsun? Hastane je nemocnica. Hastane den z nemocnice. Kam idete? Kam idete z nemocnice? Okuldan bir kitap alıyor. Zo školy prináša knihu. Almak znamená aj nakupovať, aj prinášať, aj vyzdvihnúť niekoho. Takže prináša zo školy knihu. Nejakú knihu. Okuldan geliyorum. Zo školy Okuldan. prichádzam. Geliyorum. Evinizden bahçeyi görüyoruz. Vidíme z nášho domu záhradu. Ev je dom. A z takého krátkeho slova dostaneme až Evimizden. Ev je teda dom, Evimiz je náš dom a Evimizden z nášho domu. A záhrada je opäť akuzatíve. Takže vidíme záhradu z nášho domu. Beriem knihy z domu. Takže knihy máme tu a tu. Z domu Evden Kitaplari Aliorum. A tu je Kitaplari Evimizden z nášho domu. Tu sa nič nehovorí z nášho domu, tak dám toto. Evden Kitaplari Aliorum. Kam ide z letiska? Havaliman indan nereje gidior. Mačka prichádza z kuchyne. Kedy mutfaktan gelior? Kam idete z hotela? Hotelden nereje gidiorsunus. Hotelden nereje gidiorlar. A dal som zlú osobu. Toto je z hotela kam idete. A idete vy a tu je. Asi som to zle preložil. Z hotela kam idú je tu toto slovíčko. Hotel den nereje gidiorlar, tak to malo byť. Teraz kam, musím dať pozor na správnu osobu, kam ideš z nemocnice. Astaneden nereje gidiorsum. Tak, je tam idete,
Takže gidiyorsun. Nie, idete, ale kam ideš? Kam ideš z nemocnice? Prečo tu čakáš? Burada, prečo burada neden bekliyorsun? Toto by to malo byť. Burada neden bekliyorsun. No a tu je tá veta, ktorú som si pravdepodobne zle predložil z angličtiny, následkom čoho som to aj zle predložil do turečtiny. Takže, kam idú oni z hotela? Onlar otelden nereje, toto by nepasovalo. Toto by bola nesprávna osoba, takže zostáva iba toto prvé. Otelden nereje gidiyorlar. Otelden a keď sú to ľudia, môžeme pridať koncovku lar. Otelden nereje gidiyorlar.